usmievajte sa. Pán Hajdák, musíte ísť s nami na oddelenie. Ale ja teraz nemôžem, musím ísť do nemocnice, moja žena rodí. Je tu finále vášho seriálu. Takže keď sa ma Doris pýta, že či bol jej ocko pri pôrode, tak poviem, že nie, lebo bol vo väzení. Šťastná rybka. V útorok o 20:35 na Jojke.